Zlaté Moravce ožili zumbou. Trojhodinový zumba maratón si prišlo vychutnať viac ako 90 priaznivcov tohto moderného športu. Plná telocvičňa, hlasné výskanie či rytmický dupot do rytmu hudby. To všetko si cvičiaci vedení cvičiteľkou Kikou užívali počas celého dopoludnia. Ide o v paradí tretí maratón, ktorý sa koná v Zlatých Moravciach, ide o zumba maratón. Čo sa týka počtu ľudí, tak čím ďalej týmto má narastajúcu tendenciu, z čoho som ja teda respektíve nadšená. Zumba je vhodná pre rôzne vekové kategórie, ako pre ženy, tak aj pre mužov. Tak, zakladateľom je Beto Perez, čiže je to muž a v podstate není určená ani veková kategória, ani pohlavie. U nás na hodine tancujú dospelí s deťmi, takisto muži so ženami. V podstate je zábava. V športovej hale si svoje kosti pretiahlo množstvo ľudí bez rozdielu veku či pohlavia. Prišla kamarátka, že je zumba v Moravciach, tu sa idem pozrieť. Nie, ja už mám 60 rokov, ale za to tá elán, tých dievčeniec a tá radosť toho života, to je úžasné. Pracujem v kancelárii, tak málo pohybu, tak treba trošku aj zhodiť na váhe a dostať do kondičky. No ja som veľmi často nechodím, ale teraz som išla s maminou. Už teraz sa organizátori nadšení zumbisti tešia na ďalší ročník zumba maratónu.